Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódy slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Regulárne výrazy. Tu nás čaká level číslo 2, kde mojou úlohou je nahradiť daný výraz, daný text, daným textom. Takže z vety vítaj na stránke Kodiri, dostaneme vítaj v Kodflixe a tu nahradíme Premier League La Ligo. Použijeme opäť regulárny výraz. Vytvoríme si ho. Nový regulárny výraz. Chceme nahraďovať text, ktorý bude uložený v argumente from. No a teraz použijeme na tú vetu metódu nahrať a ideme nahradzovať regulárny výraz textom to. A musíme to aj vrátiť, takže tu ešte pridáme return. Tu by sme mohli dať ešte aj príznaky, že chceme nahradzovať globálne a nezáleží nám na veľkosti písmen. Keby tu bolo niekde malé kodyry, tak aj to nahradíme. Vyskúšame, či je to v poriadku. Áno, toto v tomto prípade nie je nutné, tie príznaky. Funguje to tak a dokonca nepotrebujeme ani regulárny výraz, pretože sa to nahradzuje doslova. Nehľadáme malé písmena, veľké písmena. Máme presne to slovo, ktoré chceme nahradiť, sa presne nachádza v takom istom tvare v tej vete. Takže kľudne by sme mohli toto vyhodiť a môžeme to aplikovať priamo na tie dva reťazce. From to. Vyskúšame si to a funguje to aj tak. Končím túto čertovsky ľahkú lekciu.